Ahojte, vytváram prírodné aranžmány na jeseň, aj vo väčšej a menšej veľkosti, sú z prírodných materiálov. Ako podložka je slamený veniec, vidíte? Potom som na ňu nalepovala lepiacou pištolou obilie, obilné klásky, ktoré si musíte dobre pridržať, aby vám tam dobre držali. Potom som si zvolila takéto malé všelijaké jablčka, šipky, umelé plody. Tieto šipky napríklad majú zelené tie vršky, čiže to tak pekne oživia. A zvolila som si červeno-prírodno-ružovú kombináciu, čo si myslím, že je dosť romantická kombinácia. A na také roztrieštenie týchto farieb a naziemnenie som si použila bielu stuhu. Takže tým som to previazala, ale môžete si dať napríklad aj ružovú aj červenú stuhu. Takže tento veniec z prírodného materiálu si môžete použiť aj do interiéru, aj do exteriéru. Tým, že je to prírodný materiál a dúfam, že som vás opäť inšpirovala. Ahojte!